Činnosť Svetovej organizácie IMCA, zameraná na zlepšenie podmienok života mladých, je už našej verejnosti dobre známa. Vďaka Bačsko-Petrovskej kancelárii pre mladých sa členovia našej IMCA zúčastnili v projekte obce Županja v Chorvátsku. Úlohou bolo zhromaždiť mladých z konfliktných štátov bývalej Jugoslávie. Cieľov bolo v podstate viac, ale najpodstatnejšie bolo vlastne prepojiť alebo nadviazať nejaký nový vzťah, nový zdravší vzťah medzi mladými ľuďmi z konfliktných štátov. Čiže tie konflikty, ktoré už máme niekoľko 10 ročí, sa prelínajú aj do životov ľudí, ktorí majú 16 až 17 rokov a aj viac samozrejme, ale predsa sa tieto konflikty ešte stále cítia, takže cieľ bolo vlastne zrušiť ten zlý postoj voči tomu, že kto sme, odkiaľ prichádzame a či vôbec máme mať ten konflikt. Samozrejme, že nemáme mať ten konflikt, ale chceli sme zrušiť tie bariéry. Zúčastnila som sa na semináre v Chorvátsku a to bolo hlavne o tom, aby sme si akože vyhľadili tie vzťahy, ktoré a konflikty, ktoré boli skôr. A teraz aj aby sme si našli nových kamarátov a priateľov, hlavne z Bosny a z Chorvátska. Potom sme hovorili tam tak, že hlavne ako si my myslíme, ako to bolo, vlastne čo si my o tom myslíme, že prečo to bolo a čo, lebo my sme to nezažili, tak sme nemohli o tom zovárať, ako či to bolo dobre, či nebolo dobre, či správne, či nesprávne to, čo naši predkovia robili. A myslíš si, že je to správny spôsob, taký a podobné semináre vlastne, aby sa vlastne zaučalo, edukovalo mladých ľudí o tomto probléme? Myslím si, že áno, lebo s tým, že sme my tam mali tie dielne, my sme sa pri tom aj kamarátili, tak myslím si, že by to bolo správny spôsob. Konflikty z minulosti neraz formujú aj konflikty budúcnosti. Snaha predísť novému jazyku nenávisti, ktorý je na Kosove čoraz zrejmejší, je prioritou organizácií, ako vie IMCA. Teda 5 volontéri z našej Bačsko-Petrovskej IMCA sa zúčastnili na seminári v Prištine v Kosove. Bolo to počas 5 dní v septembri. A seminár sa vlastne volal Budovanie mieru, alebo Budovanie mostov pre pomierenie. A na ňom sa zúčastnili viacero európskych štátov, a to hlavne tie, ktoré majú už nejakú skúsenosť s konfliktami a nedostatkom mieru v rámci svojej vlastnej histórie. A tak vlastne tam boli účastníci tiež IMCA volontéri z Anglicka, Severného Írska, z Cypru a z mnohých balkánskych štátov. No a hlavným cieľom vlastne toho seminára bolo, aby sme si medzi sebou podelili svoje vlastné osobné rozprávky o tom, ako sa nám žije, keď berieme ten mier do ohľadu a keď ho vlastne nie je. No a na základe takých osobných rozprávok potom sme sa stvorila taká možnosť, aby sme si uvedomili všetky tie veci, ktoré máme spoločné a sa naučili, že vlastne mier sa buduje tak, že sa sústredíme na to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdvaja. A už či je to religia, či je to hudba, či je to kultúra, alebo už niečo iné. Prebiehal v angličtine, 5 dní sme museli komunikovať len po anglicky, ale medzi sebou čak sme sa rozprávali aj po slovensky. Aj ak tam bol, kto bol napríklad, čo boli z Bosne, alebo kto bol z Čiernej hory, tak sme sa mohli s ním aj po srbsky, ale hlavne sme sa na seminároch a tam, kde sme pracovali, sme sa rozprávali po anglicky. Aká to bola skúsenosť pre teba, zúčastnica? No, bolo tam dobre. Sme sa veľa nového naučili. Som sa naučil, že niektoré krajiny majú aj horšie konflikty, ako my napríklad túto. Majú to horšie inak. Každý má čak inakšie konflikty. A v vzťade som si doniesol nových kamarátov, nové kontakty a tak. No, všeobecne bolo tam super. Keď ma zavolali, aby som išla na ten seminár, ja som naozaj nevedela, čo ma čaká, lebo ako aj všetci vieme, o Kosove sa hovorí všeličo, že ako je tam a aké sú tam vlastne vzťahy medzi ľuďmi, teda Srbov a tam tých, ktorí žijú. Takže vlastne ja som sa nahla prepustiť, keď odím deň tam a budem vidieť vlastne, čo ma čaká. No a môžem vám povedať, že naozaj sa prekvapila, vôbec nie tak, ako čo vlastne ľudia hovoria. Ľudia boli vlastne ku mne, aspoň boli dobrí a vôbec som ja aspoň nepocítila také nejaké konflikty.
I keď je Imka veľmi činná a ponúka rad programov, predsa sa do aktivít často zapájajú stále tí istí ľudia.